Na telefónnej linke má Michalu Glutenič, ktorá vyvolala mimoriadnu odozvu na našej facebookovej stránke fitnesstrenery.sk. My sme tam zverejnili fotografie Michala, ako si vyzerala pred nejakým časom, ako si vyzerala potom, myslím, že v nedeľu na súťaži v Trenčine, kde sme sa osobne aj stretli. A v Trenčine si mala, ak sa nemýlim, súťažnú premiéru v kategórii Bikini Fitness. Presne tak, áno. Tak. Ale mňa zaujala tá zmena, ktorou ty si prešla. Takže poďme rozprávať o tom, kto je Michala Glutenič a z akého obdobia sú fotografie, ktoré sme zverejnili u nás na facebookovej stránke. Takže v prvom rade chcem pozdraviť všetkých poslucháčov vášho rádia. Volám sa Michala Glutenič, mám 26 rokov. S cvičením ako takým som začala už dávnejšie, ešte predtým ako som bola tehotná, ale to som iba chodila cvičiť a občas do fitka, ako možno každá mladá baba. Som si vlastne udržiavala to, aby som tie sladkosti, ktoré tak zbožňujem, neboli viditeľné až tak veľmi. Ale tak vážnejšie cvičením a zo stravou som začala až potom, ako sa mi narodila moja dcérka. Začala som s váhou 77 kg, čo bolo v marci roku 2012. Chudnutie ako také išlo celkom ťažko dole, čo ma niekoľkokrát aj veľmi deprimovalo, aj stoplo. Kebyže nemám môjho manžela pri sebe, tak by som to asi nepodarilo, lebo som to chcela veľakrát vzdať. Ale vždy mi povedal, že treba vydržať a vydržať. Ja som vydržala a v januári tohto roka bola tá zmena taká dosť viditeľnejšia. Tam už bolo možno že nejakých 56 kg. Tak som si povedala, že vydržím to ešte chvíľku. Idem na to už aj so stravou a s takým vážnejším cvičením. Trénoval ma doposiaľ môj manžel. A presne od 1. mája si ma zobral pod svoje ochranné krídla tréner pán Kopčok Slávy a odtedy vlastne trénujem. Začali sme sacharidovými vlnami, ktoré vlastne úplne rozbehli môj metabolizmus, čiže moje cvičenie pozostáva viac menej zo silových tréningov, keďže kardia sme moc nedávali, aby vlastne tá energia zostávala na budovanie tých svalov, čiže v skratke ja som takto. Ľudka Kopčoka veľmi dobre poznám. Poznám aj jeho manželku Soňu. Soničku, áno. Stretli sme sa v Trenčine a viem, že oni sú zastancami takých ťažkých silových tréningov, takže na teba tie tréningy maximálne účinkovali, tak? Presne tak. Ja rada cvičím cílovo a s veľkými váhami, čiže ja sa z toho teším, keď moje drepy niekedy môžu byť aj so 70-tými. Raz už sa mi podarilo aj s 80-tými kilami, ale to už bolo také, že tam už ten dôraz to nekladol na techniku, čiže čisto som si iba chcela možno že dokázať, že dám aj tých 80, ale normálne drepujem tak maximálne so 60 kilami a potom vlastne 50-40 zhadzovaná. V tých komentároch na našej facebookovej stránke som registroval len samé pozitívne ohlasy. Bola tam aj taká otázka, že aká bola tvoja súťažná váha. To znamená, že vieme, že tá fotografia, kde vyzeráš, poviem, že menej príťažlivo, tam si mala 77 kg. 77 kg. Tak, a koľko si mala v Trenčine? V Trenčine ráno som sa vážila a na váhe mi ukázal presne 47 kg, čiže minus 30 kg som dala. Skvelé, nádhera. Registrujem tam aj otázku nejakej dievčiny, ktorá sa pýtala, že kde sa podelá celulitída a kde sa podelá koža, ktorá zrejme tým tehotenstvom sa natiahla, takže kde sa podiela? Čiže keďže mám dobrú genetiku po svojej mamine, ktoré za to veľmi vďačím, čiže tá koža sa strkla viac menej tým, že som nechudla tak nárazovo, ale že to išlo postupne. Fakt, že ten rok trvalo, kým som schudla, popri tom som sa dosť natierala rôznymi krémami, aby vlastne tá koža nebola taká ovisnutá, ale ja si myslím, že keď človek cvičí a si dáva pozor na stravu, tak potom nemá byť prečo tá koža ovisnutá. Neriešila som to tým, že som nejedla, práve naopak, začala som jesť oveľa pravidelnejšie alebo oveľa väčších dávkach, ako som bola zvyknutá, čiže takto. Základom bolo zrejme rozbehnúť metabolizmus a vlastne tie silové tréningy, ktoré si absolvovala, nimi si budovala svalovú hmotu a vlastne tá svalová hmota v podstate urýchlovala metabolizmus takisto. Dobre hovorím. Áno, dobre hovoríš. Popri tom aj tá celulitída, ja som prednedávno vravala môjmu manželovi,
žiadne krémy, ani žiadne stroje, ktoré vám zaručia to, že vám celulita odíde, to nie je tak. Treba fakt pravidelne cvičiť a nebáť sa tých váh, ako niektoré baby sú gravia. Nemôžem cvičiť vo fitku s činkami, lebo budem mať veľké svaly. Tak na týmto som sa smiala práve pred súťažou, keď som si vravala, kiež by to tak bolo a kiež by som si v mojich váh mala také veľké svaly. Ale nie je to také jednoduché, ako si oni myslia. Čo bolo pre teba najťažšie v príprave na prvé súťažné vystúpenie v Trenčíne? No najťažšie bolo to, že som musela zdržať v hlave, že Myši, fakt je to tak, už za chvíľku bude súťaž, takže žiadne sladkosti. Toto bolo asi niečo najťažšie, čo som nevedela prekonať. Ja som sa veľakrát, som si vravila, že nie, nemôžeš. Som sa pristihla pri tom, že na to myslím stále. Ale viac menej to bolo, nebolo to až také náročné, keďže som jedla pravidelne a keď išiel na mňa akýkoľvek hlad, hneď som si dala kuracie mäso alebo vajíčka. Proste nenechala som ten hlad zájsť tak ďaleko, aby som potom zhrešila niečím sladkým. Ja som bola zvyknutá piť dosť málo vody, čo bolo moc zlé, ale pri ten posledný týždeň, ako som vlastne mala naštartovať odvodňovanie, tak na konci v piatok som už mala vypiť 5 litrov vody, čo bolo pre mňa strašne veľa. Čiže som sa aj tešila, že ten ďalší deň to bolo iba tak minimálne a vlastne v nedeľu nič. Čiže nebolo to také náročné, ako som očakávala.